čím všetkým sa zaoberá firma Doner.sk a nie, nerobíme kebaby, robíme okná, dvere a tak ďalej, ďalšie veci, ktoré vám vysvetlím. Myslím si, že sme jedna z mála firiem, ktoré robia okná a dvere a ktoré ešte k tomu robia aj vonkajšie žalúzie, vonkajšie rolety, pergoly, garážové brány, parapety a tak ďalej. Vonkajšie parapety, vnútorné parapety, takéto krásne dvere do výplní vám vieme navoliť. Nej. Takže myslím si, že veľa firiem toto robí a tým sme, by som povedal, možno aj unikátni, že vieme vám v úvodzovkách zastrešiť tú novostavbu, keď máte, tak vám vieme vlastne zastrešiť novostavbu oknami, dverami, tienením a dokonca aj nejakou pergolou popri dome alebo popri chalupe, ak by ste chceli nejaké tienenie, ako keby nejakú niečo hliníkový altánok, tak vám ho vieme spraviť a vieme vám aj takéto niečo doporučiť. Prídete k nám do nášho showroomu, do kancelárie v Trenčíne na Železničnej ulici